starší, páni starší, zvlášť vy, starí svatí. Svobodno k vášmu stolu pristúpiť a pár slov prehovoriť. Áno, ale či nie? Áno. Vítam sa vás po prvý raz. Prepustíte vám tohto mladoženíka do poctivého ložka? Áno, ale či nie? Neprepustím. Nechodívaj, môj šuhajko, tak je poležný, rozvalí nech sa niekedy pekne, či korený krenec a mňa smutnú nevezmeš. Páni mladší, páni starší, zvlášť vy, starí svatí, pýtam sa vás po druhý raz, prepustíte nám tohto mladoženíka do poctivého ložka? Áno, ale či nie? Neprepustíme. Nechodívaj, môj šuhajko, tak je polomeš mi, rozvoríme sa niekedy pekne, šiko veľmi trhneš a mňa smutnú nevezmeš. Páni mladší, páni starší, zvlášť mi, starí svatí, pýtam sa vás po tretí raz a naposledy. Prepustíte nám tohto mladoženíka do poctivého ložka? Áno, a či nie? Prepustíme, ale až keď nám uhádne žiesnu váda. No tak dajte, už som uhádol dve. Jaký rozdiel je medzi nohami? Ženi, no povedzte, jaký? Pane Bože, medzi nohami. Na ľavá a pravá. No jasné. Na ľavá a pravá. Čisté. Nie, ľavá a pravá.